Nazdar, nazdar. Vraciame sa opäť k Pathfinder Kingmaker. A keďže musíme zabiť nejaký čas, kým sa nám uvoľní aspoň Harim na ďalší job, tak by sme mohli zavítať do temných hlbočín, čo je technicky bludisko vystavané na DLCčku Beneath the Stolen Lands, akurát teraz sa hrá s nejakými odlišnosťami. Zjavilo sa niekedy v akte 2 a vyberieme sa teda na miesto s tým, že vezmeme si so sebou nejaké postavy, ktoré zaostávajú v leveloch. No. Týmto veľa nenarobíme zatiaľ. Takže necháme veci ako sú. A koho si vezmeme? Tak ako hlavného liečiteľa a opancierovanca vezmeme tentoraz Harima. Mal by som začať chodiť s Octaviom a Regom, lebo inak asi s Octaviou nepostúpim. A teraz to je také zaujímavé. Potrebujeme niekoho, kto celkom ovláda aspoň Nature. A to by mohla byť Amiri, ale tá je dosť nalevelená. Ale máme tu aj Ekundaja, ktorý je len o málo horší, ak nie lepší. A keďže Tristiana, čo je ďalší namakanec v tomto smere, necháme doma, tak Ekundaju je jasná voľba. No, a potom tu máme postavičky, čo sú na 7. leveli. Jedna Craig a potom Kalike Skanerach. Akurát, že potrebujeme povýšiť napríklad aj Lindsay momentálne. Keby sme tu nepotrebovali, tak by sme mohli zobrať tie tieflingice. Ale Lindsay fakt potrebuje trochu zapojiť do akcie. Takže ako hlavnú zlodejku, aj keď určite, že Octavia je lepšia, vezmeme tentokrát Lindsay. Je to podobný scenár, ako keď sme minule používali prednostne Jubilosta, hoci teda všetci vieme, že Octavia je lepšia. Octavia to je taký Bernardin záchranca, ktorý bude zasahovať, keď sa Lindsay nezadarí. Takže máme v podstate všetko potrebné. A ideme na to. Problém je, že ono je to docela ďaleko a ešte sme tam vlastne tak celkom neboli. Je to tu a otázne je, či sa sem ide odniekiaľ odtiaľto alebo odtiaľto. Ale mohli by sme skúsiť dostať sa sem. Jeden deň 6 hodín, to je strašne moc, ale čo už, no. Dúfam, že nás nikto po ceste neprepadne, aj keď vlastne každý exp je dobrý. Peaceful Travelers, mieromilovní cestovatelia. Á, to je ten postráčí predajca. Tak mohli by sme skúsiť, či nemá niečo pekné. Half plate of wheel, tardy leather, to je štvorka. Toto je ťažké a desinka. Toto je pekné brnenie v podstate, no len drahé. Koľko máme vlastne drobných? 67 tisíc. Ono by sme si to dovoliť aj mohli. Ale keď už sme tu, mohli by sme aspoň popredať šutríky a podobné veci.
toľko. No, takže aspoň pár drobných. A môžeme pokračovať v jazde. To sme si veľmi neuľahčili, pravdu povediac. No a pokračujeme. Už je ďalší deň. Á, dobre sme prišli. Vidím, že sú aj unavení podaktorí. Time to search for the spot to rest. Fajn. Preskúmame povrch a uvidíme, čo ďalej. Aha, aha. Drak. A kamarátsky. To je výborné. In due time. Skúsme preskúmať lokáciu. Toto je pekné, tu, aha, tu sa dá prespať, ale oslovuje ma ten kostriak, čo tu inká, to je úžasné. Mhm, že tu by sme sa asi mohli vyspať a tu je drak, s tým pokecáme hneď teraz. Strieborný drak na nás pozerá dlhú dobu bez žmurknutia. Možno je to iba svetelný jav, ale myslím, že vidím kvapku ortute, ako sa mu gúľa z oka. Vyšiel si na moje zavolanie, ochranca Golarionu. Musím ti povedať, že ešte sa nikto z týchto jaskýň nevrátil živý. Mnohí odvážni hrdinovia pred tebou obetovali svoje životy, aby sme sa priblížili k víťazstvu. Nezabudol som na ich, povedzme, skutky, aj keď feat je skôr nejaká vlastnosť, že? Nezabudol som na nich rovnako, ako nezabudnem na teba. To si vlastne, povedz mi o sebe. Čo by si chcel vedieť, nebudem nič skrývať. Kto si? Volám sa Xeliren a som verným služobníkom Apsu. A, čiže to je nejaká stará, mocná, staré mocné stvorenie. A je to vlastne božstvo všetkých dobrých a kovových drakov. Pekne. Čiže pred tisícmi rokov ma môj boh poveril strážením tohoto miesta, kde hlboko v hlbočinách sa skrýva veľké zlo. Spomínam si na odpudivý zápach beštie, ale trvalo mi storočia lokalizovať miesto, kde zanechal svoje vajcia, alebo vajce. V tom čase som tu stal na stráži a rozmýšľal som nad tom, ako zničiť on, čiže niečo, čo sa hmotňuje pred tým, ako zahniezdi alebo sa vyliahne asi z toho vajca a prinesie obrovské utrpenie tým, ktorí obývajú zem. To je Apsu. Apsu je starobilejší ako všetci bohovia, ktorých mená poznáš.
je stvoriteľ všetkého a je to on, kto stvoril multivesmír. Veľa smrteľníkov si ho nepamätá, ale my, kovoví dráci, ho stále uznávame. Čo tu robíš? Strážim splodenca Rovagugovho, ktorý spí v jaskyniach pod nami. Privolávam hrdinov, aby pomohli ho poraziť. Je to dlhá a neradostná služba, ale dúfam, že jedného dňa skončí. Možno ty sám budeš ten hrdina, ktorý napokon dosiahne toto dlho očakávané víťazstvo. Len sa mi to zdá, lebo si fakt smutný. Koľko hrdinov tu už padlo? Najušľachtilejšie duše Golarionu, nesebeckí ochrancovia svojej domoviny, pripravení obetovať svoje životy. Pamätám si každého jedného, ako kráčali dolu do temnôt. Takmer žiadny z nich sa nevrátil. A je to všetko moja chyba. Urobil som chybu a draho za ňu platím. Nikdy som nepochopil pravú podstatu monštra. Mnoho rokov ja aj hrdinovia, ktorí odpovedali na moje volanie, vošli do týchto jaskýň, alebo by vošli do týchto jaskýň, mysliac si, že larva netvora je najväčšia hrozba. To trvalo len pokiaľ som našiel vajce a dotkol sa jeho škrupiny, keď som zistil, že splodenec urobil celé bludisko svojim hniezdom. Šialenstvo. Temnota a šialenstvo sú jeho zbraň a štít, meč a štít. Jeho potrava a materiál, z ktorého je to všetko urobené. Hrdinovia, ktorých som zavolal, zostúpili do šialenstva. Stratili zdravý rozum a splodenec beštie sa nakrmil ich šialenstvom. Mne sa nejako podarilo vyhnúť tomuto osudu. Vošli do bludiska, hnaní najušľachtilejšími pohnutkami a odmenou im bolo večné utrpenie. Dík za odpovede. Čo odo mňa vlastne očakávaš? Vajce, ktoré zniesol odpudivý Rovagug, prekrialo toto podzemie na tisíce rokov. Larva beštie zničí polku riečných kráľovstiev, ak sa vyliahne. Krupina, ktorá ho obkolesuje, je bludisko temnoty a šialenstva, obývané tisícmi jeho bývalých obetí. Stovky hrdinov zmizli, ako hľadali cestu dolu. Ale teraz viem, kde vajce je a cesta k nemu je takmer čistá. Takmer. Čo blokuje cestu k monštru? To je najsmutnejšia a najstrašnejšia časť. Splodenec beštie sa krmi nočnými morami a jeho ochranná škrupina je tvorená šialenstvom. Jaskyne sú vyplnené šialenstvom a potopené v oceáne temnoty, ktorá deformuje pravú podstatu multivesmíru. Hrdinovia, ktorí tam vojdu, zošalejú alebo zmiznú po veľkom utrpení a to dáva vajcu jeho silu. Príšera sa krmi ich strachom a bolesťou. Ani živý, ani mŕtvy, ale väčšine mučený svojimi najväčšími nočnými morami, títo statoční hrdinovia stále putujú bludiskom. Nájdi a znič štyroch najsilnejších z nich a moc príšerinho šialenstva sa oslabí. Potom budem schopný v podstate
prelomiť škrupinu. Musíme zničiť monštrum, kým sa vyliahne a zosilnie. Padlá kňažka, skúsený cestovateľ, víkend, ja viem, nejaký čant je v podstate niečo ako posvetná pieseň, ťažko povedať. A otrokár s otrokom. Daruj im, mám ich v prípade zabiť, no. Povedz mi o padlej kňažke, volá sa Tioko Sakasama. Viedla partiu dobrodruhov. Podarilo sa im poraziť veľa nepriateľov, ale nikdy nečelili ničomu podobnému. Tioko kedysi slúžila Lamaštu, ale potom prišla na to, aký odporný je, aká odporná je jej pani. Opustila jej služby a našla úkryt v rukách Desny. Vlastne v labirinte bola jej mysl oklamaná, odvrátila sa alebo pozbavená ochrany Desnu a navrátila sa k Lamaštu, obetovala svojich priateľov jedného po druhom a pokračovala do hlbín, hľadajúc dary pre svoju novú pani, a stala sa monštrom. Dobre, skúsený cestovateľ. Bol to gnóm. Menom bol Zes. Bol to známy cestovateľ. Troch kontinentov. A sem vlastne prišiel za svojim posledným dobrodružstvom. Neočakával víťazstvo, ale dúfal v čestnú smrť. Temnota ho dobehla. A ani len tú čestnú smrť mu nedopriala. No, v podstate to vyzerá, že sa zbláznil. Stal sa obávaným, nebezpečným a patetickou karikatúrou svojho bývalého ja. Kráľ bez kráľovstva. Boh hnitých duší. Ponorený v sladkom snení, blúdi halami a vydáva rozkazy blúdiacim príšerám. Fajn. Wicked Chanter. Ona je najväčšou záhadou blúdiska. Zjavila sa prednedávnom. Hrdinovia, ktorí zastúpili do hlbín, začali zažívať niečo divné. Ženu v handrách, ktorá blúdi temnotou, sprevádzaná hordou príšer. Keď sa blíži, počujete pieseň. Spieva počas svojej poľovačky a počas toho, ako zabíja. Príšery z temnoty jej verne slúžia a chráňajú do svojho posledného dychu. Neviem, kto to je. Zmizlo tu veľa statočných hrdiniek, ale žiadna z nich nevedela tak dobre ovládať príšery. Zajímač. Bol to jeden z najväčších, alebo je to jeden z najväčších čarodejov, akých som prehovoril, aby vošli do tohoto temného miesta. Vkladal som do neho svoje nádeje a nevšimol som si temnotu v jeho duši. Myslím, že bol
blázon už predtým, ako sem prišiel. Nič iné nemôže objasniť jeho necitlivosť voči utrpeniu, ale bol silný a veril si a dostal sa dosť blízko k splodencovi. Veľmi blízko, predtým ako stretol svoj koniec. Ale pozor, on nie je sám, je vždy sprevádzaný odpornou príšerou, ktorú vyvolal z podsvetia. Oni dvaja sú pevne zviazaní a môžu oživiť jeden druhého, takže musia byť zabití naraz. Prečo ich nezabiješ sám? Vajce je obkolesené večne sa meniacim bludiskom šialenstva a temnoty. Toto šialenstvo, ktoré larva vyžaruje, vie ovplyvniť aj najodolnejších hrdinov. Predtým som sa odvážil dolu a bol to v podstate zázrak, že som sa vyhol osudu, ktorom uviazli mnohí statoční hrdinovia. Ak by som sa tam odvážil sám skôr či neskôr, by ma prostredie porazilo. Blablabla. Dobre? A kto by ma bol schopný potom poraziť? A preto stále privolávam hrdinov na toto miesto. A tak ďalej. OK. Môžem si oddychnúť samozrejme pri stole. Potrebujem zásoby. Čiže niečo má. Keby som potreboval zakúzliť kňazské kúzlo, on to dokáže. No, to je zaujímavé. Toto môže byť zaujímavé. Myslím, že toto nie je až tak. Toto by bolo zaujímavé tiež. Dosť drahá to palička, ale... Dobre, myslím, že v tomto okamihu sa nemusíme ničím príliš zaoberať. Dostali sme svoje odpovede. Dáme najprv tú povrchovú časť. A tu je niekto. Mestný týpek. Čo je toto? Obelisk pokrytý menami dávno zabudnutých hrdinov. Ten kostlivec je tiež dobrý. That is not far. Dobre. Tam sa asi nedostaneme tak ľahko. Čiže najprv to preskúmame. A potom uvidíme. Takže... Čestný týpek. Vysoký, nabúšený týpek. Oholenou hlavou. Mám najlepší tovar a najlepšie ceny zo všetkých... temných hlbočinách. A kto si?
som čestný človek. Čestne tu stojím, vítam hrdinou. A odprevádzam ich za ich, na ich ceste za slávou a počestne zbieram výstroj z ich nehybných tiel a počestne ju predávam ďalším hrdinom. Takže sa kľudne priznáš, že okrádaš mŕtvoly? Prepáčte mi môj skepticizmus, ale naozaj ste to nikdy sami neurobili. Zobrať veci porazeného nepriateľa je čestné, ale ty iba využívaš výhodu situácie bez toho, aby si komukoľvek pomohol. Možno by som sa mal volať vychytralý týpek a nie čestný človek. To stále nie je veľmi pekné. My riskujeme naše životy pre ostatných, zatiaľ čo ty profituješ z našej smoly. A čo, hanbíš sa snáď? Samozrejme, že sa hanbím. No dobré. Celý Ren ti dovoluje okrádať mŕtvych. Takže v podstate vyzerá, že ho to nezaujímalo, no ukáž, čo máš. Ale by som povedal, že príliš dobrého materiálu nemá. No už. Takže zatiaľ nič, no. Poďme si ešte pozrieť zvyšok tohoto terénu. Tam sa tiež nedostaneme. I? Veru, že nie. O, takže tu už je vchod do... Aha, čo je toto? Bol to kedysi magický artefakt, ale jeho sila dávno vyprchala. Dobre, čiže toto je vchod. Tak na to, že je to nejaké bludisko, tak vchod je naozaj obdivuhodný. Ó, toto je pekné. Je drak. Je to zaujímavé. No, poďme sem. A vidíš, že únava znižuje, sila by ani tak nevadila, ale obratnosť by už vadila. Tak to vidím tak, že by sme sa mali vyspať, lebo máme polovicu týmu unavenú. A možno by sme mali prejsť spellbooky. Aid je také, že sa mi to až tak veľmi nepáči. To je len jednému totiž. To ja viem, soundburst. Paralýza. Možno, že... To sa v princípe dá morfnúť na liečbu, takže pohoda. Možno aj toto by sa dalo, ale nemyslím, že to budeme potrebovať. Energia, dobré. A niečo ako...
Blindness, Remove Disease, Archonová aura, tu by som forgetol a dal by som povedzme takto. A tu načo? Restoration. To je dobrá vec. Moment, ale tu som videl Resist Energy Communal. Aha. Jasne, dobre. To chápem. Toto je strach. No neviem, či na príšeri rovna strach bude platiť. Ale budiš. A čo ja viem, Shield of Dawn nie je až taký dobrý, by som povedal. Ale fakt ma lepšie nenapadá, keď to takto vezmem. Úsme. Úsme niečo ako Restoration. Mám zlé tušenie, že to budeme potrebovať. Ešte niečo ako odstránenie. Má niečo ako odolnosť proti jedu, masovú. To je ale asi až 5. level. A tu je Delay Poison Communal. Možno, neviem, uvidíme, keď vojdeme. Dobre, Octavia. Octavia je v podstate celkom v pohode. To by sme mohli aj nechať všetko. Jo, to je toto. Toto je tuším strašne silné. Displacement je fajn, keď niekoho chcú mlátiť. Toto je v pohode, len toto sa mi moc neosvedčilo. Ale je to jediné, čo tuto viem dať. A dračí dých, to je fajn. A vulkanická búrka. Aha. Zaujímavé. Zatiaľ necháme ten dračí dých. Tu ná pán kolega, ten nemá nič také veľmi zaujímavé. Ale môže Mirror Image, to by sa mi páčilo, keby mala Iona. Mirror Image len na seba, aha. Škoda. Ale bolo by fajn, keby to mala. Čiže keď sa mi podarí nájsť Mirror Image kúzlo, tak jej ho dám naučiť. Tu ná pán kolega má Entangle, to je výborné, a Aspekt okola, to je čo vlastne? Aha. No dobre, zatiaľ stačí. A tu na vyvolanie šutrov a jasne, dobre. Možno sú aj lepšie veci, ale môže byť. Vlastne Wisdom by sme mu možno mohli trošku vydať v budúcnosti. No a Lindsay, tá má tiež voľbu. Toto je výborné. Toto je výborné. Dobre. Takže všetky postavy, ktoré čarujú, sme tak nejak obslúžili. Ja na šťastie alebo na nešťastie nečarujem. A môžeme sa teda vyspať. Ako sa pustíme do hlbín. In due time.
all according to plan. To vôbec nevyzerá dobre. Ak. Poďme pomaly skúmať. A to sú tajné dvere. Možno ani nie až tak tajné. Pekný kol. Nižnice. Toto tiež vyzerajú byť dvere. Dobre, poďme za tieto dvere. Možno by sme si mali na seba aj niečo načarovať. Ready and willing. Esmer, Axe, yes. A reckoning is at hand. No dobré. A ešte by sme mohli formáciu urobiť, že určite by mal ísť dopredu on, tento týpek. Lindsay ako najslabšia do stredu. Sekundajo pri svojom vlčkovi. A takto. Jo, toto je presne ono. No, schovajme sa. Toto nevyzerá veľmi dobre. Aha, uhla nejaká, to budeme skúmať potom. A tá uhla. In due time. Ja by som povedal, že nič moc, ale budíš. A Lindsay by sa mohla postarať. Ó, prilba. Takže môžeme dať prilbu Tegovi. To je taký náš hlavný mlátič. A pokiaľ s tou prilbou je všetko v poriadku, aby nebola prekliatá. Imunita pred strachom a redukuje poškodenie mágiou. Môže byť super. Tak, toto vyzerá byť celkom v pohode a hlavne to nevyzerá, že by tu boli nejaké ďalšie dvere alebo čo. Z toho vyplýva, že tu na ďalšia časť bude asi trošku horšejšia. V
vyvedela to svetlo sfúknuť, lebo to pri zakrádaní rozhodne nepomáha. To pekne zájdené. Aha. Mhm. No dobre, takže... Čo má Ekun za luk? Tak všeličo má. Dôležité je, že má. Takže... I grant you death! Ready for anything. Lindsay by sme dali niečo ako Inspire Courage. Toto sú... Aké to hovadiny, tak to by chcelo ohne. Toto. To nie je také zaujímavé. Dobre, toto nie, ona nemá nič také zaujímavé, tak ju môžeme nechať hrať a spievať ďalej. Ak má niekto niečo ako ohnivé zbranie. Juj, tak tento má veľmi slabý ten cep. Tá, to je skôr remdich. Mhm. No, mohol by aspoň požehnať, to pomôže. To on ani požehnanie nemá. Dobre, ona je v poho, tento chlapík. Mohol nejaké ohnivé veci začať používať. To môže byť. Jo, takto. Flaming weapon. Dobre, uvidíme. Takže uhlica, to by mohla zase ísť Lindsay obsúdiť.
Aha, pasa. Takže by som išiel radšej sem. I wrote it like I saw it. I failed. I'm sorry. Anything else? Tak to sa oplatilo. That is not far. Treba pozrieť, že či tam nie sú nejaké ďalšie pasce alebo čo, pretože to všetko môže viesť k tomu, že Lindsay bude mať bodovú žatvu. Dobre. Aj, tak on je chorý v podstate. A čo zvieratko? Je v poriadku. Takže u ňoho by sme mohli skúsiť, že treat affliction. A na to by mohla byť dobrá napríklad tu na pani kolegyňa. A to je kúzlo nultého oného. Vlastne to není ani kúzlo, to je ability. Dobre, ďalší. Aha, to môže použiť len jeden človek. A koľko jej chýbalo? Aha. Takže veľa nechýbalo. No, bude si chalan musieť poradiť sám. Takže teraz je vlastne chorý. OK, zase sa zneviditeľníme. A ideme ďalej. A tu možno bude už zaujímavejšia mela. Tu je niečo, tu je pasca. Takže... Cannot hide from me. What troubles you? Who will prevail? A to si ďalší, že vlkodlak. Aha. Repent. To by mohla ona. Tak niečo také. Bolo docela rýchle, len niekto je tu vysatý. OK, zatiaľ nie sme všetci na tom nejako veľmi zle, no tu je nejaká pasca, tak... Takto. Pošleme Lindsay vyriešiť pascu pred ďalšími dverami. Applause, please. Výborne.
mohli by sme sa poprechádzať ďalej. Na podivu to nie je taká veľká miestnosť. A to vyzerá, že je zapascovaná Lindsay. O. Tok tong je pýta. Dobre, tu máme ďalšie dvere a pri tej príležitosti a pred cestou ďalej by sme mohli skúsiť... Oj, takže ešte aj tento je chorý a vysatý. Takže by sme to mohli urobiť ako? On by mohol mať nejakú... liečbu choroby alebo čo? Oj, nepodarilo sa. Tak, ďalší raz. Ale aspoň nejaké to. Wow, to sa podarilo, čiže vlastne... Dobre, pozrime sa na statistiky. Ja som v poriadku. On... by sa mal teda trošku... pamätať. Una je v poriadku. V poriadku. Dobre, toto je fajn. No poďme ďalej. Aha. Potvorák. Pasca. Ona má toto. Aby som skúsil takú vec, že... Can you make an epic pose? I need inspiration. Mohli by sme použiť klasický fireball. V prípade tohoto hezóna by sme mohli čo použiť. Mohol by na seba najprv načarovať štít. V každom prípade zaujímavé. A teraz by mohla Lindsay ísť odčarovať pascu. Jasne.
All according to plan. Á, to je takto. Dobre, potom by sme skôr mohli pozdĺž stien popostupovať. Á, tu je dačo. Just letting the ink dry. Ó. Čo je toto? Aha. Toto. Aha. Že tu je nejaké niečo, dvere. Takže zase pred dverami by sme sa mohli skorne zneviditeľniť. A ešte by sme mohli napríklad koho občas aj vyliečiť. Magritio, Turinos. Magritio, Turinos. Rek nemá toľko životov, aby sme nimi mohli mrhať. O, nikde nikoho. Tam treba religion. Ja by som tak povedal, že najprv by sme to mohli trošku prešmeriť. Potom by sme mohli poslať zase Lindsay pohrať sa so zámkom. Nič mimoriadne, ale aspoň dačo. Potom by sme mohli poslať Arima pohrať sa s týmto. To naozaj? Tak to mal chalan veľkú smolu. To nevadí. Ďalšie dvere. Neviem prečo mám pocit, že by sa zišlo požehnať. A požehnávanie je tu najlepší. No on, takže... Tu mám ešte ďalšieho takého zlého tušáka, ako keby som očakával pascu. To je tu? Kde je tu? To nevyzerá dobre, vážený. Á, tu sú. Ajaj. Werewolf, takže... I'll cut you! Die for me! Oh,
Mhm. Asa. I grant you death. Bleed for me. Dobre, stále sme na tom celkom slušne a zver je na tom, no menej slušne, ale povedzme. Takže poďme na to tak, že oholíme týchto a je ich teda celkom dosť. That is not far. Aha, tam je pasca, takže musíme ísť sem. What troubles you? Pohne. Vast intelligence. To sa niekomu môže hodiť, hlavne takým, čo inteligenciou príliš nedisponujú. Dobre. And Lindsay was called forth. A interview s Weary Travelerom, to si potom prečítame. A amulet Nature Armor plus jednotka. To nie je nič moc, ale možno sa to ešte niekomu hodí. Čo sa týka tej inteligencie. No tu na tento pán nie je príliš inteligentný. Tak by sme mu mohli pridať. Ono to tuším pri levelení pomáha, ak je to na hlave. Aj keď dvakrát istý si tým vlastne ani nie som. Ale za pokus nič nedáme a ono tá damage redukcia je síce pekná, ale aspoň takto. On má múdrosť, aby mohol lepšie čarovať rangerské kúzla, ale to moc nepomáha, povedzme si to takto. Ešte Lindsay by sa zišla nejaká tá inteligencia. Dobre, toto je zaujímavé, to si prečítame počas oddychu. A teraz by sme mohli čo? Teraz by sme mohli skúsiť poliečiť. On má niečo ako liečenie? To by sa zišlo každému. Ale nemá, on je proste čistý killer. Takže zišlo by sa nejaké poliečenie. Zvieratku aspoň. To je dobré. A ďalšie dvere. Wow, knižnica, má to atmosféru. Väčší vlkodlak. Mohli by sme to urobiť tak, že na väčšieho vlkodlaka dám. I'm open to your orders. Toto s týmto, tento pôjde sem. Tento pôjde sem. Ona nám zase zahrá.
A tu na pani slečna mohla poriešiť takto. To je dobré aj na imunity. Zjavne. Rieborná zbraň by urobila lepšie, ale nikto nemá, musíme povedať na rovinu. Mouč, tak tu sú ešte ďalší. A to sa nejako urobí. Čiže potom by mohla... Takto. Zaujímavé. To sú dvere asi do ďalšieho levelu. To vyzerá zaujímavo, lebo aj toto vyzerá ako dvere. No. Teraz sa ukáže, že čo by sme mohli urobiť ďalej. Tak ideme pokračovať ďalej do hĺbky. Neviditeľníme celé osadenstvo. Aj, to vyzerá kyselinovo pozitívne. Toto by mal byť portál na povrch z toho, čo mi je známe. Obchádzame steny, či náhodou nenájdeme pascu alebo niečo podobné. Dobre. Teraz ďalší krok. Mali by sme na seba načarovať nejaké posilňujúce záležitosti, tak povediac, čiže určite také brnenie. Potom ochranu pred tou kyselinou, to si myslím, že je dosť dôležité. Resist Energy Communal Acid. Výborne. A ešte by som povedal, že celkom dobre by bolo požehnať. A na to by sme mohli dať zvitky. To dva. A... to je plus minus všetko. Ešte ma napadla jedna vec, že on má taký fasa... Toto nie je niečo, čo by mohol potrebovať, ale toto je presne niečo, čo zodpovedá jeho naturelu. Plus ja by som si zobral naspäť ten náhrdelník proti šípom. Aha, to nie je také jednoduché. Takto. Takže mohol by aktivovať ten náhrdelník. Aha, pardon, tak toto nefunguje. Aha, pardon. Prepáčte.
Čiže to musí byť osamelý jazdec, aha. No dobre, tak aspoň by som na jeho mieste teda požehnal. No. Aha, werewolfy. Vertigri. Oj, tí sú nebezpeční. Ja by som teda nejaký... niečo také ako displacement načaroval na seba. Tento by tiež mohol niečo také podobné mať. On by ešte mohol dať na seba. A teraz by ona mohla dať nejakú kontrolnú záležitosť, konkrétne Obsidian Flow. A mohla by sa vrátiť. A my by sme zatiaľ mohli začať ražiť do týchto. Najskôr by som dal takto. A možno... takto. Začína to celkom zaujímavo. Cannot hide from me. Teraz by už mohla aj Lindsay začať strieľať. Anything is possible. Výborné. Hľadáme oblasť. Toto je naozaj
ťažké, by som tak povedal. Pasce žiadne. Aha. To Inzi by mohla ísť otvoriť. Pekné. Tu nič. Nič, dobre. Takže ideme pekne k dverám a ďalej. Samozrejme, keď prídeme k dverám, tak by sme sa zase mohli zneviditeľniť. Ono s tým svetelkom nad Linzinou hlavou je to zakrádanie také trošku iluzórne. V takýchto priechodoch bývajú občas pasce. To dúfam nie je tento prípad. A čo tu? Vlčkovia, väčší ver, čo? Werewolf. Tak to by som urobil tak, že by som možno prišiel s tém. Time for fun. Dobre, už by nemal ísť sem, takže Lindsay by som možno nechal pascu urobiť. Nowhere to run. Kokodlaka by sme takto urobili a zvyšok už Fire at Will by som povedal. Výborne, takže Lindsay. Myslím, že tú pascu celkom zvládla v priebehu celého. Áno, výborne, to sme potrebovali. Super. A teraz by sme opäť mali pobehať miestnosť, či tu nie je niečo, čo stojí za pozornosť. Aha! Ale to vyzerá, že je tam pasca. Lebo to bolo fialové. Á, to bolo šikovné. To sú dvere. Tiež dvere. Toto nevyzerá na dvere. Dobre, takže povedzme, že tu na... A zase zneviditeľníme. A ideme ďalej. V takýchto chodbičkách by som očakával pasce. A tu tiež pravdu povedia. Je tu niečo? Nejaký enemík? Ulica? Ale vyzerá to, že enemíci tu nie sú. Lindsay, tá ulička. Čo to bolo? Nič mimoriadne. Ešte by som tu očakával možno pas.
in due time. Doníme sa, aby sme boli rýchlejší. Je to divné, že žiadna pasca sa tu nekoná. Celkom sme to zvládli. Takže zase obnovíme formáciu a pôjdeme do ďalších dverí. Neviditeľnený. Ale ešte predtým máme tu nejaké nátepníky. A tu na pán kolega vlastne toho veľa na sebe nemá. A ja pochybujem, že mu pomôžu, ale aspoň formálne. No nepomohli mu. Avšak nájdeme niečo lepšie časom snáď. T plus jednotka, no zaslúžil by si lepšie. T plus jednotka. No nemáme, nemáme. Toto tiež nevyzerá dvakrát dobre. Aha, čo sú to? Vlčkovia. Vlčkovia. No mistakes. A reckoning is at hand. A túto pani kolegyňa by zas mohla zahrať. And then our leader charged forwards. Hey, wait for me. Yourself open. Pohne. Takže posťahujeme ich z kože. To bolo pekné. Aspoň tie košky teda. A zase tu máme truhličku. Tu ešte stále môže niekto byť. And Lindsay was called forth. Barksin. Čo sa dalo? Aha, mám... Constitution damage. Má restoration? Má. Magritium Turinos. Dobre. No a ideme ďalej prehľadávať miestnosť. Ono ešte stále tu môže niekto byť. Toto je veľká miestnosť zjavne. Že keď už hľadáme tie pasce, mali by sme ju pokladne a Arkana. Čiže tam by sme mohli poslať Octaviu. Aha. Ja som bol taký šikovný. Tu dvierka. Možno aj tu, tak kde? Nevyzerajú.
kto má najvyššiu arkánu? Podľa mňa tuto, pani kolegyňa, a treba tam ček za 28. Ideme sa na to, že jej by stačilo hodiť 8. Druhá najlepšia je Lindsay. Tak môžem tam poslať Octaviu, nech si pošušňá. Načarovalo na nás. Inteligenciu. O, to je nám trošku na nič teraz. Boli tie dvere, ktoré sme našli nejakou náhodou. Opäť zneviditeľníme grúbku. Poďme na to. Ó, to bolo pekné. Takže zase Lindsay. Nech ten level doženie. Zaujímavé bolo, že Harim našiel tú pascu. Pritom on nemá perception až na takej úrovni ako napríklad ja. Alpha Work. Tak to je celku jednoduché. Že Harim už chorejší, alebo ako by sme to povedali, nebude. Takže zase Lindsay. Neviditeľnosť, to je pekné. A ideme k tým ďalším dverám. Ďalšie dvere zase vyzerajú pomerne podozrivo. A sme na tom celkom dobre. Ja by som ešte snáď skúsil pozrieť, ako je na tom zvieratko. Joj, nie až tak dobre. Takže poliečili by sme túto týpka. A ďalší, kto potrebuje trošku preliečiť, je Ogbo. Blbé je, že Nekundajo ako taký nemá nejaké významné alebo výrazné liečivé kúzla. Vlastne takmer žiadne. Iha, entanglement, to sa môže aj zísť. Dobre. Že druhý, kto tu potrebuje preliečiť, je vlčko. Takže tu na pán kolega by mohol ešte vlčkovi trošku zvýšiť úroveň. To už sa dá. Že obnovili sme formáciu. Neviditeľníme. Skúsil by som možno pozmeniť taktiku.
Aby som stiahol všetkých takto trošku vzadu. A teraz. Grotus awaits us. Ona Adayana. Where to now? Tifa. Warlash. Yes, I'm still here. Aboran Sentes. Zatiaľ ich zastavím a vezmem iba túto Ekuna, starého to plíča. Ej, moment, ešte jedna vec. Ochrana proti dojne. Una Adayana. Tak, výborne. Teraz teda Ekun môže ísť pozrieť za dvere, že čo tam je za stvorenia. Vertiger, ajaj. Je ich tu trochu viac, ako je slušné. Let's finish them quick. Dobre. Títo stanú na miestach. A teraz. I grant you death. To nejako. Teraz zapnem umelú inteligenciu. O, toto lieči v šlahu. Calm down. Not dead yet. This was not part of the plan. See what your entrails look like. Your strike wasted. Should do it. Wow, tak som povýšil, to je pekné. No dobre, toto je trošku nebezpečné, poďme ďalej odtiaľto. Sme všetci, to je super. A nechám sa doliečiť. Esme, Axe, jas. Esme, Axe, jas. Magritium,
Turinos. Ako je na tom zvieratko, to je ďalšia zaujímavá vec. No nie je na tom veľmi dobré, ale tak no. V rámci možností. Ale sa tam nedá kvôli tomu onému vojsť, tak počkáme, kým prestane kúzlo pôsobiť. Mám také neurčité tušenie, že to by už mohlo byť snáď všetko. Pozrieme do mapy. Ja neviem, či ešte tu by niečo nemalo byť. Lebo je to také... iné. In due time. A tu je ešte niečo. Poďme to využiť. Asi by sme sa mali neviditeľniť. V takýchto pasážach bývajú ešte nejaké tie pasce. Mám nejaké chodba dlhá, tak to je celkom v móde. Á, tajné dvere a aj pasca je tu. Takže Lindsay. O, super. Aj tu super, aj tu super. To by tak mohlo byť tu. Dobre, takže urobíme to tak, že proste začneme páliť každý na niekoho. Depend on me. Cannot hide from me. What troubles you? A to je jedno. Can you make an epic pose? I need inspiration. I'm letting you out of our story. Dobre. Au. Oh. Fast Intelligence, to sa mi páči, to má nejaké tie šance. A trpoš nám horí, či... Áno, trpoš nám horí, kým nehodí záchranu. Dobre, vyzerá to, že je tu len hentá truhlica. Lindsay. No, nič zaujímavé. Ale máme tu na ten... má Last Intelligence. To každý tu má niečo na tej makovici, keď sa nad tým tak zamyslím. Takže... tento Vast Intelligence už je trošku navyše. No a je to iba plus dvojka, takže pohoda lesná. A posledné dviercia sú tu. Asi by sme sa mohli zase zneviditeľniť. O. A poďme, pomaly, ale isto. Podľa mňa tu bude maximálne tak nejaká pasca.
Ale vidím tu len truhlicu. Tak by som to zase nechal na linzy. Ó, takže ďalší. Travelerov artefakt. To je dôležité. O to tu ide až v prvom rade. Ak bude všetko v poriadku, tak tá ďalšia miestnosť by už mala byť medzičasom prehľadateľná. A vidím to tak, že keďže už sme so zdrojmi na konci, tak by sme mohli ísť na povrch. Vyspať a tak a mňa povýšiť. Aha. Je tu uhlička. Zase linzy. Trpaslíčia helma šampiónov. O čom je? Že zvyšuje útok proti orkom, obrom a goblinom. Dobre. No nie je to nič, čo by sme bežne stretávali. Dvere do ďalšieho poschodia. Možno sa aj môžeme odneviditeľniť. Bolo by fajn, keby tu ešte povedzme nejakú past našli, alebo tak, čisto kvôli skúsenostiam. Ale vyzerá to, že nie. No a predtým, ako pôjdeme do ďalšej úrovne tohoto podzemia, by sme sa mohli asi znovu zneviditeľniť. No a nezostáva nám už nič iné, ako opustiť toto poschodie a pozrieť, čo bude na druhej strane. Je pravda teda, že zdroje už máme trochu vymlátené, alebo teda úplne skoro, ale možno sa nám ešte podarí niečo spraviť. Á, tak máme tu ohnivé poschodie, takže tipujem, že monštra budú tiež dávať ohnivé poškodenie. Tam je potom zaujímavé tento poznatok využiť po tom, čo sa vyspíme, na načarovanie tej správnej ochrany. Čiže sú tam jedny dvere a inak nič. Tak poďme. Ohníček. Aha. Iklop. Iklopy sú neobratní, čiže by mohlo pomôcť niečo ako Grís, a ona ešte má Grís. Výborne, a ešte by mohol pomodliť rýchlo, zakiaľ ja a Ekun by sme začali do ňoho mlátiť, a tu ná pán kolega by si mohol zatiaľ aspoň štít načarovať. Výborne. Má ešte. Má, super. To už nemusí príliš ovládať.
yourself open. Harim by mohol takto. No, oni tiež nedopadnú dobre, hen tí chlapci. Ešte má, nemá. Nemá nič, ale mohol by aspoň Mirror Image na seba načarovať. To je pekné. Tu mláku by sme mohli aj obísť. Tej masti, aby sme náhodou neupadli. Tak sú preťažení. No už by sme sa asi nemali byť. Ale mohli by sme... Zdrhneme už na povrch pri prvej príležitosti, len čo narazíme na nejaký problém alebo nejasnosť. Aha, asa. Vyzerá to, že tu nikoho nie je. Takže zase presun okolo stien. Aha, až tu sú dvere, výborne. To už sme dosť ďaleko. Uhlica. Stranné dvere, to nevyzerá veľmi dobre. Tajné dvere. Dokonca som ich našiel ja. Ó, to bolo pekné. Á, fasca. Zaujímavé, že práve Harim. Mirror Image je inak veľmi dobré obranné kúzlo. Wow. Aha, truhlička. A iné nič. A klinzy zase. Možno bude treba odpascovávať. Zaujímavá roba. Otázne je, že či má význam ešte niečo riešiť s tými ostatnými. Časťami. A poďme mi radšej pekne preč. Čiže už vieme, že treba kúzla proti ohňu. In due time. V každom prípade toto je celkom taký potešiteľný pokrok. Aha, že by rek padol? Jasne. A nie len rek.
Viacerí sú tam. Hej. No proste naši kolegovia s menšou obratnosťou sú na tom nie až tak dobre a poďme na povrch. Mohli sme si všimnúť, že vlastne celá skupina je teraz už preťažená. A preťažená je preto, lebo máme dosť veľa koristí, tak mohli by sme tú koristí spopredať. Najčestnejší človek. Fíha, chalanisko sa cíti. Tak, samozrejme popredať, čo sa dá. Okrem toho, čo je použiteľné. Minimálne tie neočarované veci vlastne nestoja za nejaké veľké nosenie a Studded Leader to by mohlo mať nejaké. Ale našľať na to, toto je Composite Shortbow plus 1 tiež môžeme si nechať zatiaľ, aj keď myslím, že to už niekto má. Tak, toto sú samozrejme artefakty, to nechávame. Mali by sme to takto priblížiť na jednu hromadu. Dobre, ako je možno zrovna predajné. A denník skúseného cestovateľa. To je dôležitý artefakt. Vestu jednu máme. Takže túto môžeme určite predať. Ten predaný materiál má svoje kilá. Inak povedané korist je bohatá. Cesty sú kľukaté. Diamanty sú samozrejme dobré aj na kúzlenie, takže necháme. Myslím, že týmto pádom sme už viac menej na konci. A popredali sme všetko zaujímavé, že zbavujeme sa nejakých skoro 500 kg materiálu za 3700 drobných. To sa celkom oplatí, no.
a ďalším krokom by mal byť oddych. Samozrejme, ako pôjdeme spať, mali by sme opovyšovať, vlastne povýšiť iba mňa a ostatným postavám hlavne prekonfigurovať kúzla.